Ahoj, tady Michal a vítám vás u dalšího dílu Nikoncastu. Mým dalším hostem je Štefán Sondík. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tebe asi, kdo tě zná, tak tě zná jako krajinářského fotografa. Áno, ak ma niekto teda pozná. Ale jo, já myslím, že jo, máš poměrně dost hezký fotky krajiny, ale mým asi prvním dotazem bude, živí tě to? Nie, neživý, som nadšený hobík, tak by som sa charakterizoval, amatér. Takže seš, myslím, druhý hobík, co tu máme, jinak jsme to měli samý jako profíky, co se fotkou živili nebo videem. Co děláš teda jako za práci? Hovorí sa, že ak nevieš svoju prácu vysvetliť dieťaťu v 3 vetách, tak tá práca nemá význam, takže by som do toho nechcel veľmi zabrušovať. A som procesný analytik. OK, dobře, tak nebudeme to dál rozebírat. To je presne ono. A jak ses teda dostal k fotce? My sme kedysi s kamarátom veľmi chodili na turistiku a v jednom momente mal som takú knižku, že 33 najvyšších vrcholov Slovenska. Opäť to nie je úplne akože podstatné, o čom to bolo. Ale my sme si povedali, že všetkých prejdeme a ja som chcel mať odfotenú svoju ruku pred každou tou cetličkou, keď vyjdeš hore na ten kopec, aby som mal akože dôkaz. A popri tom som si tam nejak začal aj viacej fotiť a potom ma to chytilo tak, že vlastne som sa o to začal zaujímať ešte viac a už som bol v tom kolobehu toho klasického nováčika, že na to, aby som mal dobré fotky, potrebujem lepší foťák. A takže začalo to s foťákem už, nebo nejdřív si měl třeba jenom mobil nebo nějaký? Začalo to s foťákom. Nie som si teraz úplne istý, či som náhodou nekradol mojej sestre foťák, ktorá bola pre mňa ako keby takým vzorom, ale hoď ona nefotila vôbec krajinu, ale teda ona mala ten foťák. Takže asi to začalo takto. Mám to také trochu hmlisté, ale toto je tá prapôvodná história. A takže vlastně jste začali chodit do přírody a ty si řekl, tyjo, západ slunce, to je krásný, noční obloha, to je krásný. No paradoxne to som si uvedomil až následne, pretože my sme chodili na tie túry samozrejme skoro ráno, ale tak to som mal úplne iné starosti, ako sledovať východ slnka, najmä ak sme sa večer predtým niekde opili. Ale následne sme sa väčšinou pohybovali v tej prírode v krajinársky nezaujímavých časoch, čiže presne o 12. na obed. Ale ja som potom začal sledovať tie fotky prírody od ľudí, ktorí ich fotili v správnych časoch, hoď vtedy som si ešte neuvedomoval, že to je tá pointa a myslel som si, že to je vo foťáku a v technike, takže kúpil som si lepší foťák, hneď D750, lebo však amatér s internetom, prezerol som celý YouTube, ale čiže u mňa to začalo paradoxne tou lepšou technikou a potom keďže som mal stále zlé tie fotky, tak som začal študovať, že čím to teda bude, že ja chcem pekné fotky prírody a potom som pochopil, že teda mal by som sa v tej prírode pohybovať v úplne iných časoch a že sa musím venovať aj postprocesu, takže bolo to ako keby takou inou cestou. A kdo tě teda inspiroval, nebo kdo byl tím tvým idolem, kdo tě přivedl k té krajinářské fotce? Dá sa povedať, že takým tým idolom a môjim aj dlhoročným guru bol Martin Doderu. On sa už bohužiaľ v tomto momente nevenuje aktívne fotografii, ale svojho času to bola na Slovensku veľmi známa postavička. On sa venoval panoramatickej fotografii, aj nočnej panoramatickej fotografii a tam som vlastne na to pozeral, že tak toto by som aj ja chcel odfotiť. A v tej chvíli som si vôbec neuvedomoval, že čo za tým je, nie len teda ako keby nafotiť to, ale najmä spracovať to. Ja som si stále myslel, že proste tí ľudia majú úžasné šťastie na podmienky. Hoď veľakrát som už potom aj ja bol na nejakých miestach pekných, kde bolo aj dobré svetlo. No a po návšteve jeho workshopu sa mi otvorili oči, že na čo všetko je dobrý postproces. A potom sa to začalo nabalovať zahraniční fotografii typu Ryan Dyer, Enrico Fossati, Mark Adamus a všetky tieto ako keby veľké mená, kde som ako keby pozeral na tie fotky a časom som začal chápať, že vlastne aj my, ktorí nežijeme niekde v Portlande na tom Pacific Northweste alebo nechodíme do Patagónie, že aj my vlastne môžeme mať parádne fotky, lebo je to o tých podmienkach a je to potom aj o tom postprocese. Zmiňuješ podmínky a postproces, to jsou takový dva největší faktory krajinářské fotografie, prostě když je hnusně nebo tak se většinou západ slunce nedá vyfotit, ale zase dá vyfotit něco jiného. Ale dejme tomu, vyjdou ti podmínky a pak je teda ten postproces. Kolik tak jako, jak procentuálně bys řekl, že má váhu teda ty podmínky a to místo a ten postproces, protože přesně asi víš, kam mířím dneska, jako je to hodně o postprocesu. Áno, ja som tiež
z tej skupiny fotografov, ktorí pre mnohých ľudí už možno tlačia na tú pílu v postprocese viac. Mhm. Poslednou dobou mám pocit, že postprocesujem o niečo menej, respektíve nerobím také veci už ako v minulosti, že urobím z dňa noc, lebo tak to sa dá, keď si vieš ako na to. Áno. Ale je to podľa mňa nerad dávam percentá, lebo záleží od situácie, ale keby som povedal, že je to polovica úspechu, tak ťažko mi to môže niekto vyhádať. Samozrejme, môžu výjsť také podmienky, že stačí, keď to preženiem, vyťahnuť tiene a je to tam, ale keďže v tej krajinárskej fotografii a dneska zvlášť sú moderné kompozície s extrémne blízkym popredím, kde to musíš fokus takovať a potom skladať, čiže tam už len ten samotný technický postproces zaberá veľa času, aby to bolo čisté a technicky dobré a odčumenie fotky a tak ďalej pri nočnej fotografii. A potom už ako keby ten, nazvime to umelecký postproces, je niečo, kde už sa potom medze nekladú a kde tú fotku vieš posunúť naozaj že šialeným spôsobom až do niečoho, čo v tej chvíli nebolo, to ako priznávam, ale za mňa určite ten postproces je 50% úplne kľudne. Lebo tým postprocesom aj tie horšie podmienky si vieš vytlačiť, vieš dorobiť svetlo a tak ďalej. Nehovorím, že je to správne, je to každá osobná vec, ale Přesně na to jsem se chtěl zeptat, jestli teda, protože Core dneska s tím velkým výpočetním výkonem a umělou inteligencí a všemožnýma nástrojema, za mě nedávno jsme se o tom bavili na kurzu, prostě to, co se dřív upravovalo 3 hodiny, dneska má člověk za 10 minut, tak změnil si někdy vyloženě teda fotku nebo upravuješ tam teda i světlo, hraješ si se světlem, který tam třeba úplně nebylo? Áno, v minulosti som to robil častejšie. Dneska sa viac hrám ako keby s tým svetlom, menej už robím z dňa noc, ale povedal by som, že nesnažím sa už robiť také veci, že by som urobil naozaj neexistujúcu krajinu a ak to náhodou urobím, opäť preto, lebo ma to zaujíma, tak to priznávam. Nerad ako keby by som vytvoril krajinu, o ktorej by som potom, na ktorú by som niekoho nalákal, on by sa na to miesto postavil a zistil by, že vedel, tam také kopce nie sú, respektíve tam tá mliečna dráha nevychádza. Ako to už... Což se u spousty fotografů dělo, že jo, vždycky, tyjo, takhle ty kopce vysoký nejsou, tyjo, tady nemůže být sluníčko a tady nemůže být mliečna dráha. Priznávam, že aj mne občas ustrelí, keď warp a respektíve nejaké warpovanie hôr robím ako keby čoraz menej, ale lebo veľakrát to proste nie je potrebné, stačí to vedieť ako keby dobre nakomponovať a ten širokáč ti to natiahne tak či tak. Ale skôr sa ako keby hrám s tým svetlom, že ho viacej posilím, respektíve ho vniesiem aj do miest, kde možno bolo slabšie alebo až také silné, alebo nebolo vôbec. Jasně. Zmínil jsi širokáč, byť tady v tomhle podcastu úplně se nezaobíráme tolik technickýma detailama a tak na co fotíš a co máš vlastně za objektiv teda teďka nejčastěji? Nejakú dobu už teraz fotím na 14-24, tú S-kovú novú. Dlho som bojoval ešte so svojím starým objektívom, ktorý som mal ešte z tých prastarých zrkadlovkových čias, ale potom, čo mi začal strašne blbnúť focus stacking, tak som si povedal, že kašlem na to. A je to naozaj fantastický objektív, ktorý mám rád, na ktorom som pár vecí vylepšil, ale o tom sa tu asi baviť nemusíme. To môžeš klidne říct, co ti chybí na 14-24. To je... Určite by som prijal, aby bola ešte o niečo širšia. Takže větší širokáč. Určite. Kľudne možno 12-24 by bolo úplne fajn a mohla by mať kratšiu, najnižšiu zaostrovaciu vzdialenosť. Aby som mohli ísť ešte bližšie k tomu poprediu. Tie trendy sú také, že sa ešte viacej ide bližšie k tomu poprediu, ale ináč si myslím, že je to akože super sklo a nemám ako keby mu čo vytknúť. Takže... A foťák? Ja ešte stále Z6 2, stále čakám na tú správnu akciu na Z8. Tak to myslím, že teď nám zrovna, byť nevíme zase, kdy tohle video vyjde, ale teď nám jako začala akce, když to natáčíme, takže si myslím, že teď je dobrý čas na koupy. Ale pryč od techniky. Když takhle jako fotíš, dáváš to vlastně ven na Instagram a tak, nenapadlo tě, nebo nezvažoval si, že si teda od té analytiky, od té své práce jako odběhneš a třeba staneš se krajinářským fotografem, co bude dělat workshopy, prodávat fotky, nebo nikdy tě to netáhlo? Samozrejme, pohrával som sa s touto myšlienkou veľakrát. Ja som taký typ človeka, o ktorom síce málo kto povie, že je introvertný, lebo sa medzi ľuďmi častokrát prejavujem extrovertne, ale ako keby nie vždy ma láka organizovať skupinu ľudí a niekde ich viesť a tak ďalej. Vnímam to aj ako pomerne veľkú zodpovednosť, preto by som napríklad nikdy nešiel fotiť svadby, lebo proste človek
Ako áno, môžem ich požiadať, že dajte si tú pusu znova, ale vnímam to tak, že je to veľká zodpovednosť a ja keď fotím krajinu, tak veľakrát neviem akože čo bude a stretol som sa a myslím ako keby tie podmienky sa vedia veľakrát zvrtnúť spôsobom, ktorý je taký, že človek nič nenafotí a tie workshopy sú predsa len majú pevný termín a aké vyjdú podmienky, také budú a potom pracovať ako keby s tými očakávaniami je niečo, čo ma priznám sa až tak nelákalo. Poslednú dobu sa ale venujem ako keby nie workshopom, ale dávam lekcie online na postproces, čiže ako keby ak niekto má záujem, tak kľudne ma kontaktujte. Ak sa vám páči, akým spôsobom upravujem tie fotky, tak viem to ukázať, prípadne na fotkách toho klienta vysvetlím mu, ako by som postupoval, ukážem mu presne tie postupy, čiže skôr toto je pre mňa taká zaujímavá cesta, lebo ísť presne aj na niekoľko dní od rodiny a tak ďalej. Nie je to momentálne niečo, čo by ma úplne lákalo. Samozrejme, kebyže mám tu možnosť, že idem na 2 týždne do Patagónie a tak ďalej, tak super, ale nikdy som ako keby nenabral úplne tú odvahu do toho ísť. Mm-hmm. Nicméně já se ještě vrátím kousek toho, že jsi říkal, že přesně jsi takový, jako nechtěl bys fotit svatbu a tak, takže jsi spíš takový vlk samotář a nechtěl bys vést skupinu? Veľakrát áno, hoc musím povedať, že keď sme práve aj s tým môjim kamarátom, ktorého som spomínal, keď sme chodievali na také týždňovky, alebo ako to nazvať, keď sme sa proste zobrali a boli sme niekde týždeň pod Širákom v Dolomitoch alebo vo Švajčiarsku, tak samozrejme s tou zohranou partiou je to úžasná sranda, lebo sú tam tie interakcie. Áno, klučičí humor, co si budem povídať. Tak. A rôzne ľudské situácie, ktoré prináša život bez sprchy a záchodu a postele, keďže naozaj sme tam spávali v spacákoch týždeň niekde, takže to je naozaj sranda. Takže keď mám takých tých ľudí, s ktorými sa dá ísť, tak je to super, lebo tam je presne ako keby tento aspekt, ktorým môže sa ako keby tá chémia udeť aj s neznámymi ľuďmi, ale takto je to. Keď sú tí kamaráti, tak je to super, ale vôbec sa na to nelimitujem a povedal by som, že poslednú dobu väčšina mojich fotení je doslova, že solo. My se snažíme i tady jako inspirovat další lidi k fotce nebo jim dát vhled do toho tématu, o kterém se bavíme, a takže tady jsme ukrajinářský fotky, expedice a říkal si nějakou tu postprodukci. A ty expedice, myslíš, že je tam ještě jako prostor, protože já nevím, tak 6-7 let zpátky se s tím celkem roztrhl pytel. Prostě spousta těch známých krajinářů, ať už světových, evropských, prostě začalo pořádat různý přesně expedice do Patagonie, do Mongolska, do Norska, na Lofoty a tak podobně. Je tam ještě prostor, teda myslíš? Ja si dovolím tvrdiť, že áno, lebo z mojich skúseností je to nielen ako keby o tej neokúkanej lokácii, a tých neokúkaných lokácií je stále veľa. Však spomínal som práve toho Marka Adamusa, ktorý chodí do Patagónie práve do miest, kde chodia do absolútnej divočiny, kde sú naozaj dni od ľudskej civilizácie, čiže tieto miesta na svete stále sú otázne, že kto je schopný a ochotný ich zaplatiť, a aby tam mohol ísť a potom následne znášal tie podmienky, ktoré tam ako keby sú, lebo fungovať niekde v minus 20 na nádhernej lokácii týždeň je ako predsa len nie je to pre každého. A čiže v tomto smere to podľa mňa, ako keby, že či sú nové neokúkané veci stále k dispozícii, podľa mňa áno, ale ja si stále myslím, že takéto výpravy sú veľakrát ako keby aj o tom, že tí ľudia chcú nejaký zážitok. A môžu si ho buď ako keby urobiť ako partia kamarátov, ktorá niekde spolu ide, hoci už je to prefotené miesto, ale proste chcú si ho nafotiť aj oni, čo je častokrát môj prípad, že ja sa nenaháňam ako keby len za tými fotkami, ktoré ešte nikto nevidel, vôbec mi nevadia tie ikonické zábery, ktoré už má každý, úplne som s tým akože v miery. A keď je naozaj, že napríklad nejaký dobrý líder tých workshopov, ktorý tam vie urobiť dobrú atmosféru a zábavu, alebo respektíve je to proste pre tých ľudí zážitok, tak tí ľudia tam chodia radi sa k tomu vracajú. Takže ja si myslím, že to stále je, akorát si myslím, že sa ako keby trošku kryštalizuje, že kto v tom biznise prežije a kto nie, ale posudzujem to ako keby len z tej druhej strany, neviem to posúdiť ako ten líder. Já to vnímám totiž, že vím, že spousta fotografů jako ze světa prostě pomalu utlo tu krajinářskou fotku přestali dělat třeba ty expedice tolik, protože třeba už o to nebyl takový zájem, nebo jak je ta konkurence větší, tak prostě třeba už toho neměli tolik a jako inklinují teď k jinému tématu. Ale ještě si zmiňovala právě postprodukci a to je taky část. Já si pamatuju prostě přesně 50 let zpátky, ještě taky jsem měl spousty tutoriálů různých krajinářských fotografů, prostě Elia Locardy, Daniel Cordán a tak podobně. A teď mi přijde, že dneska už jako jak je těch videí a toho vizuálu hodně, že jako masterclass a videa, jestli jako tam ještě, nebo vlastně funguje vám to teda, když jsi říkal, že jste začali dělat novou takovou masterclass? Tak
ten masterclass, ktorý som spomínal, tak to je naozaj všeobecná záležitosť, že ako pracovať s Lightroomom, či to má priestor na trhu alebo nemá, to je veľmi dobrá otázka. Za mňa osobne, možno aj trochu nie, ale nebol to úplne môj nápad, ja som sa na to nechal nahovoriť a bola to jedna z najťažších vecí, ktorú som kedy urobil, lebo zistiť, že vysvetliť funkcionality, ktoré nepoužívam až tak veľmi, je vlastne dosť náročné, že sa to vlastne musím naučiť, respektíve vedieť ich vysvetliť korektne. Ale čo sa týka ako keby takého toho naozaj špecializovaného segmentu, že krajinárske tutoriály, je to niečo, čo napríklad ja osobne si stále kupujem, lebo veľakrát je to o tom, že tie techniky, však Photoshop sa mení, tak menia sa aj tie techniky, ako ľudia tie fotky upravujú, hoď ja mám pocit, že ja tú fotku upravujem čoraz jednoduchšie a nie je čoraz zložitejšie a veľa viac to patlem, ale ja osobne sa na to veľakrát rád pozriem, že zo záujmu. Čo samozrejme, že ten trh ľudí, ktorí si namiesto Netflixu pustia krajinársky tutoriál alebo celý nejaký ten set, ako Elia Locardi, keď točil tie série, ktoré ja som mal minimálne akože veľmi rád, tak jasné, asi sa tá grupa ľudí zmenšuje, lebo tá dostupnosť informácií je čoraz lepšia a na YouTube sa dá dneska nájsť naozaj že všetko. Že tam nejaký maniak si v detskej izbe natočí video, kde zazdieľa také informácie, za ktoré sa platili doteraz ťažké peniaze. Takže to tí profíci si asi trhajú hlavu, že tento bedroom hero im akože berie biznis. Ale asi tí ľudia to vidia najlepšie podľa toho, že ako im idú predaje. Myslím si, že stále to bude ako keby o tej skúsenosti s daným fotografom a možno ten človek nepredá tak strašne veľa tutoriálov, akože takých tých anonymných by som povedal, alebo že tým anonymným userom, ale možno viacej to bude o tom, že nejaké špecializované one-on-one online meetingy a tak ďalej, kde si vlastne už na nejakej konkrétnej fotke s tým človekom niečo prejdú a ak si ten zákazník potom spokojný a vie si to zaplatiť, tak vlastne sa k tomu človeku vracia a už to berie ako keby ako taký dialog v tom svojom vývoji a nie je to o tom, že tak mám jedno video a Jasne. A buď som to pochopil, alebo nepochopil, takže je to skôr tak. Ale myslím si, že to upadá, že to ide, alebo upadá. Že sa to výrazne kryštalizuje. Jak dlouho upravuješ fotku teda třeba jednu? Jenom jednoduše. 10 minút, půl hodiny, hodinu, 5 minút. Kedy si som s hrdosťou odpovedal, že 8 hodín. A dneska mám pocit, že je to skôr záležitosťou minút až desiatok minút, až možno zo pár hodín, ak tam je ten technický postproces náročný, lebo to je naozaj občas hoblovačka urobiť ten focus stacking, kde častokrát sú potom malé chyby a to doretušovať, čiže toto trvá dlho. Už ten umelecký postproces, tak tým, že už mám väčšinou víziu, že kam to chcem potlačiť a ovládam ako tak tie nástroje, tak už sa väčšinou viem k tomu výsledku dostať pomerne rýchlo, že už je to otázka minút alebo desiatok minút. A teď to vemu trošku ze své pozice, já taky mám rád krajinu, nebo hrozně rád chodím do hor a prostě tam si čistím hlavu a tak k tomu samozřejmě fotím, takže jsem taky něco nafotil, nepovažuji se za nějakýho profi krajináře, protože tyhle složitý postprocesy mě nikdy tolik nebavily, ale jako hezký západ, hezký východ nebo prostě nějaký světlo, zasněžený hory si rád vyfotím, ale nestává se ti někdy, že prostě chceš jenom jako sedět a koukat a vlastně zapomeneš fotit? Nebo prostě užíváš si i ten moment? Nebo prostě vylezeš na kopec a hned si říkáš, tyjo, jdu fotit? To je veľmi dobrá otázka a je to taká tá klasická schizofrénia. Ja bohužiaľ, keďže mám teda ten od 9. do 5. Full-time job a mám rodinu, tak sa nedostávam, alebo nemám až toľko času na to fotenie, ako by som chcel, takže už keď niekde som, tak občas by som chcel mať, že tie foťaky 2. Kde jeden by akože mi kľudne cvakal nejaký časozber, nejakej jednej kompozície, z ktorej by som sa nepohol a druhým by som lietal a menil to, aby som proste doniesol domov čo najviac. Čiže to je ako keby asi taká odpoveď, ako veľmi si to viem užiť. A radšej už to potom robím tak, že si ten foťak zo sebou ani nevezmem a napríklad keď ideme aj či už s rodinou, alebo že idem naozaj na turistiku a viem, že tam ani nebudem v tie krajinárske zaujímavé časy, tak už si ten foťak ani neberiem. Práve preto, aby ma to proste nelákalo, aby som potom doma sa nepokúšal z dňa robiť noc, lebo čo keby. Čo keby to vyšlo. Takže odľahčím si foťak, ale už keď idem fotiť, takže fakt fotím a vie to byť dosť hektické, také, vieš, keď meníš sklá a rozutekajú sa ti tie krytky a tak ďalej, to tam potom niekde naháňaš. Takže jsi spíš ve stresu, nebo baví tě to teda? No, baví ma to. Nepovedal by som, že je to stresujúce, že keď to celé prejde, tak si sadnem a vydýchnem si. Baví ma to, že je to taký príjemný adrenalín. A teraz nedávno som bol fotiť na Južnej Morave, lebo však
teraz je tá sezóna Južnej Moravy. Teda Mhm. neviem, kedy vyjde tento Nikoncast, je to. ale teda mal som ten luxus, že som mal asi 2 hodiny času naviac, takže nefotil som, ale chodil som po tých lokáciách a kde som vedel, že nebudem tam fotiť, ale proste chodil som po nich a skúmal som si tie uhly a tak ďalej. Cítil som sa, ako keby som objavoval Antarktídu alebo proste Mhm. neznáme veci. Čiže toto bolo perfektné, že mal som naozaj taký pocit toho bádania, skúmania. A potom prišla tá práva hektika toho samotného fotenia, že tento uhol, hoď tá Južná Morava je taká, že už keď som na tej jednej lokácii, tak tam málo kedy viem z toho vybuchať viac, keďže to Mhm. sú tie telezábery a nie vždy, ako keby sa tam dá byť až taký kreatívny, takže hľadám tú pohodu inde a nie na fotení. Jak když by někdo chtěl začít s krajinou, nebo co bys jim doporučil, nebo doporučil bys lidem, ať jdou fotit krajinu, ať si teda vyšlapnou nějaký hory a užijou si to, nebo teď se hodně i řeší, že do přírody a tak chodí víc a víc lidí, tak a je to poměrně náročnější někde být sám. Určite by som to odporúčil, ak človek k niečomu takémuto inklinuje, tak jednoznačne treba si to vyskúšať. Treba, povedal by som, že nefixovať sa na rozdiel od mnohých začiatočníkov vrátane mňa na techniku v tom prvopočiatku, že naozaj dá sa nafotiť aj na oveľa lacnejší foťak alebo lacnejšiu techniku, parádny záber. Skôr sa treba sústrediť na tie podmienky a na to, že radšej venovať peniaze do vzdelania a do výletu, ako do toho, že mám perfektný foťák, ale dostanem sa akurát tak do lesa za barákom, lebo už som minul všetky peniaze. Čiže aj to vzdelanie už dneska, ako sme sa pred chvíľou bavili, že aj na tom YouTube sa to už dá získať. Skôr tam by som potom povedal, že je veľmi dobre nájsť si nejakého človeka, ktorý je lepší, zbehlejší, nebáť sa ho opýtať, vypýtať si spätnú väzbu, nechať sa nasmerovať, to vie človeka extrémne urýchliť a potom vlastne, keď vidí ten svoj progres, tak o tom môže začať baviť ešte viacej, že netrápi sa. To trápenie a tá neznalosť z trápenia vyplývajúca je pre mňa niečo, čo brzdí podľa mňa bez ohľadu na žáner veľa ľudí. Máš nějakou vysněnou lokaci, kde jsi ještě nebyl? Tých je strašne veľa. Tak jednu, nějakou nejlepší. Nebo vlastně ty jsi zmiňoval tu Patagonii, tu já jsem tam třeba taky nebyl a jako chtěl bych tam a nevím, ty jsi byl v Patagonii? Nebo Nie, bohužiaľ v Patagonii som nebol. Určite Patagónia, určite ten Pacific Northwest, tam tie pláže, to je niečo úžasné a aj tie pralesy, ktoré tam majú, tak to vyzerá výborne. Aj ten Badlands v Amerike, to sú úžasné veci, ale aj tuto Európa, alebo aj naše Slovensko, alebo Česká republika má strašne veľa miest, kde som ešte nebol. Ale akože keby som si mal naozaj, že v tomto momente sa niekam teleportujem, tak má asi stále prvoplánovo napadá tá Patagónia. Jasně. A ty si zmínil, že nemáš projet ještě celý Slovensko? Fakt no si nebyl, to nebo jako řekněme, že si byl asi aspoň v každém pohoří jednou nějak, nebo jako prošel. Áno, o tom práve bola aj tá knížka tých 33 najvyšších vrcholov. Že, dobre, tak už to teraz spomeniem. Bolo to vždy, že ten kopec musel mať na 1000 metrov, aby akože bol taký akože významnejší a musel byť najvyšší kopec v samostatnom pohorí, čiže vo Vysokých Tatrách to bol logicky iba jeden kopec, nie tých X. Takže áno, takto som to pochodil, ale akoby fotograficky nie. Ja totižto na tom svojom začiatku som veľmi podľahol tej panoramatickej fotografii, ktorú ten Maťo Doderu preferoval práve akože na tých špicákoch, čiže my sme išli sme prespať do Tatier a fotili sme akože z vrcholku hôr, takže ten pohľad je naozaj majestátny a dramatický, išli sme do Dolomitu a tak ďalej, takže ja som hneď ako keby začal sa venovať niečomu takémuto a že idem teraz niekde fotiť nejaké políčka do Hriňovej, čo je veľmi obľúbená lokácia, tak tým som doslova pohrdal. Akože mám odtiaľ manželku, bol som tam pravidelne, ale to bolo... Takže pohrdáš vlastní ženou si teď. Nie, To by sa na to nedívala, na ten podcast. A nie, však to ona je vždy vedela, že nejdeš fotiť a ja som tak, čo by som tu fotil, takže... Absolútne akože tunelové videnia skreslené, takže ja som dlho ako keby, ak to neboli špicaky v Tatrách alebo Dolomity, tak som na tým ani nerozmýšľal, čo bola ohromná chyba. Takže teraz ako keby dobieham tie rôzne veľmi pekné lokácie, ktoré máme aj tuto k dispozícii a sú naozaj, že hodinu, 2 od Bratislavy a tak ďalej, Čiže áno, doslova som s tým veľmi hlúpo pohrdal, nerobte to. Zmiňoval si, že si chodil teda s tím kamarádem nebo kamarádama, tak stalo se vám něco vtipně, to je taková moje už tradiční nudná otázka, něco zajímavého, co byste jí mohl říct. Může to být i lehce
nechci říct vulgární, ale lehce prostě neformální. Myslím si, že ako som spomenul, ten týždeň bez záchodu a sprchy vie byť veľmi zaujímavý. Keď sme niekde v Cortine di Ampezzo vliezli do obchodu, kde sme si chceli kúpiť nejakú čokoládu, lebo sme boli už takí nejakí vyhľadovaní a chceli sme sa odmeniť a medzi tými draho oblečenými ľuďmi zrazu okolo nás lietali muchy a tak ďalej, tak bolo to také kadejaké. Vtipné historky sú práve aj s tou osobnou hygienou, ale do toho by som išiel trochu nerád, ale tak stáva sa, že to sme boli vo Švajčiarsku nad nádherným jazerom Vierwaldstättersee, nádherná lokácia, úžasné podmienky nám tam vyšli a stanovali sme úplne, že na pankača asi 200 metrov od lanovky a tam bolo aj ubytovanie. A to bola taká planina, no a tam sa človek ráno ťažko niekde schoval a práve kamarát hovoril, že teda potreboval si súrne odbehnúť a 20 Švajčiarov si ho fotilo, lebo akože mali z toho zážitok, no tak. Já myslím, že i u minulého podcastu jsme skončili u vyměšování, ale tak ale áno, patří to k tomu. No. Alebo som prišiel po týždni domov, presne niekde z Francúzska a moja vtedy ešte len budúca manželka sa ma pýtala, ako bolo. A to bola chyba, lebo ja som sa hneď chcel ísť akože osprchovať a ona sa ma začala vypytovať a začala v jednom momente tak akože žmúrkať a že vieš čo, radšej naozaj chod do tej sprchy. Že ja som ti to hovoril. Jo, tak to k tomu patří, jako taky mám zase u pár přechodů a to prostě na těch trecích a hajkách se člověk prostě holt nemá kde umýt, nebo krom řeky, jezera a tak, ale přece jenom to není jako doma. Tak. A dejú sa rôzne veci, akože aj také tragikomické, keď som si v Tatrách povedal, keď sme schádzali z jedného kopca, to boli sme peši, ale hore bol ešte sneh a ja som si povedal, že nejdem okolo po chodníku, ale že pôjdem rovno, lebo však aj tak musím skončiť presne dolu. Videl som, kde potrebujem skončiť a akurát som tak trošku zle vyhodnotil ten sklon a keď som v jednom momente sa kotúlal po tom svahu dole a nevedel som zastaviť, našťastie tam neboli žiadne skaly, tak to bol taký moment, keď som si povedal, že už nikdy viac a následne sme sa na tom zasmiali, ale kebyže tam sú skaly a tak ďalej, tak som si mohol naozaj niečo urobiť, čiže ten nepodceňovať pohyb v tom teréne a tak ďalej. To je tiež niečo, čo je ako keby veľmi späté s tým typom krajinárskej fotografie, ktorému sa už teraz venujem menej, ale chcem sa k tomu opäť vrátiť. Tak to byla krajinářská fotografie. Zmínil jsi svatební, že to bys nikdy nechtěl, ale chtěl jsi někdy zkusit ještě něco jiného? Vyfotit, natočit? Nebo co video? Ja mám vždy to šťastie alebo nešťastie, že zabrdnem do nejakého, že sa mi zapáči nejaký žáner alebo subžáner alebo proste niečo, čo potom zistím, že je poriadne náročné. V jednom momente som sa pustil do časozberov, čo som potom pochopil, že čo to obnáša, že ak je pre niekoho krajinárska fotografia, že si musí dlho odsedieť na danom mieste, no tak nech si vyskúša časozber a potom pochopí, že čo je odsedieť si ten čas na danom mieste, najmä ak robí nejaké tie prechody z dňa do noci a tak ďalej, alebo niečo nočné. Takže, a potom som zistil, čo to je to spracovať a tak ďalej. Video, áno, tým, že pre istú nemenovanú firmu robím recenzie, fotogíru, takže často aj Nikony a tak ďalej, tak snažím sa fotiť aj iné veci ako krajinu, aby som tomu potenciálnemu zákazníkovi sprostredkoval zážitok, aby proste chápal, že ako tá technika funguje, čo si o nej myslím, takže som vďaka tomu nútený fotiť aj iné žánre, kde potom zistujem buď svoje limity alebo limity techniky. Predsa tá Z6 nie je úplný rýchlik, keď chcem ukázať, ako funguje nejaký objektív napríklad na šport, tak ja sa tam potom vytrápim veľmi kvalitne. Takže mám vďaka tomuto kontakt aj s inými žánrami, nechám sa občas nahovoriť na nejaké portréty a tak ďalej, ale nie je to niečo, čo by som sa venoval nejak pravidelne, ale teda tie iné žánre, nech sa že nevyhľadávam, ale necítim sa v nich byť natoľko doma, aby som ako keby sa ponúkal, že viem takúto službu urobiť a nemám úplne toľko času, aby som sa v nich zdokonaloval, aby som následne mal ako keby to svedomie a sebavedomie ponúkať tú službu. No a keďže robím tie recenzie, tak točím si ich sám, takže tam som tiež pochopil, že je to tiež veľmi zaujímavý žáner, to rozumie, aby akože ten obsah dával hlavu a petu, aby to bolo nejak rozumne nastrihané, aby tam bola nejaká storyline a tak ďalej. A keďže aby toho naozaj nebolo málo, tak som si povedal, že vyskúšam si tie svoje výlety do prírody natočiť ako vlogy.
Takže se snažíš jít s trendem a som vlogovat na sociální sítě. Zatiaľ som nič to nevypustil, iba si to odkladám na disk a nemám odvahu si pozrieť ten materiál, ktorý som natočil, aby som sa nechytil za hlavu. Ako ja viem, že ten moment, že pre Kristove rany, že ono to príde, ale láka ma to, lebo je zaujímavé ako keby to ukázať, hoď to robí milión ľudí, ale povedal som si, že chcel by som to vyskúšať. Mňa vždy ako keby to chytí, že chcem si to vyskúšať a potom takéto a viem to urobiť. Že aj tie recenzie, nešiel som do toho preto, že ako keby chcem robiť recenzie, ale také, že a viem urobiť recenziu? Tak vyskúšam, no. Tak, čiže vždy tá moja zvedavosť ma potom namočí do prúseru. Tak tady máš šanci si udělat reklamu, jakože třeba vydávám nové vlogy o chození po Tatrách a lidi sa na to podívajú. Takže áno, je to teraz záväzok, že mohol by som si teda updatenúť aspoň web, respektíve začať to sípať na ten Instagram pravidelne, aby som, aj keď teraz dostal som 1000 lajkov, čo som dostal asi 3-krát v živote, lebo som bol fotiť medvedí cesnak a mám pocit, že som bol medzi prvými túto sezónu, ktorý dal nejakú fotku a chytilo to akože trakciu ako hovado, čo sa občas divím, že občas chytí trakciu, úplná blbosť a tak ďalej. Ale anyway, späť k tej reklame. Skoro som povedal, že ak niekoho oslovuje ten môj postproces, oslovuje ho, ako ja v tomto momente vystupujem a komunikujem, tak kľudne sa mi môže ozvať a dohodneme sa, rád ukážem, čo viem a tak ďalej. Na nejaké zásadné komerčné fotenia sa v tomto momente asi necítim, ale ak by niekto mal pocit, že tak toto je človek, s ktorým potrebujem spolupracovať, tak som tu a napíšte mi. Ale ne, tak je to dobrý vidět, že prostě pro tebe je to čistě hobby a vlastně nemáš to nutkání dělat jako tu komerci. V té krajině je to prostě složitý, protože spousta lidí vlastně dělá hlavně ty zájezdy, workshopy prostě do zahraničí, dělá ty expedice, na kterých se dá pak samozřejmě poměrně slušně vydělat, když se udělají dobře, ale jako je vidět, že to máš jako hobby a to je taky hezký vidět, že tím pádem asi já bych chtěl vzkázat takovou message, že fotka by měla být i radost a měla by to být zábava a nejenom, že právě musím to prostě vyfotit, protože pak to musím dát na Instač a pak si tím musím dělat reklamu, ale tak to spatřuju vlastně já, že kolikrát fakt jdu na kopec a nejdřív se jenom dívám, i jsem to třeba teďka říkal nedávno na workshopu v Českém Švýcarsku, že na některá místa se prostě musí jít opakovaně a užít si to, nasát tu atmosféru a oni ty podmínky vyjdou třeba až na 3. pokus, na 4., na 5. a myslím si, že to máš podobně, že na některých místech si byl 10krát klidně. Jako. Určite. Niekde som mal šťastie, že to vyšlo naozaj že na poprvé a niekde je to také, že proste smola, že si to človek musí odchodiť a že buď si tam to svetlo bude potom prácne dorábať, aj tak to nebude ono, alebo mu to proste vyjde a super, takže určite. Dobrý. Tak jo, já věřím, že vás tenhle díl bavil, bylo to zase něco jiného, dotkli jsme se spíš hodně přírody i chození prostě do hor, něco se naučit o krajině a samozřejmě, kdybyste chtěli začít s krajinářskou fotkou, tak myslím si, že tady máte hezkou inspiraci, určitě mrkněte na Štefanův web, nebo kde máš vlastně teda ty masterclass? Masterclass je na www.lensbrothers.sk, tam je ten Lightroom Masterclass a potom ja mám web www.stefansondík.com, myslím, dáme když tak do komentářů a do popisku videa. Dáme, ja sľubujem, že sa pochlapím a že ho updatenem, ale viac menej sociálne siete, či už Facebook, myslím, že Štefan Sondík fotografii, tak hrdo som sa nazval pred x rokmi. A na Instagrame tiež Štefan Sondík a tam je viac menej moja tvorba. Tiež nesnažím sa ako keby mať tam nejakú zásadnú trakciu, lebo ma to veľakrát ako keby nebaví, že fotím to viac pre seba, ale tam je tá robota a vravím, keby som náhodou niekoho zaujal, tak veľmi rád nazdielam svoje know-how. Bylo takové skromné. Tak jo, díky moc, já věřím, že vás ten díl bavil, dejte nám samozřejmě zase feedback do komentářů, děkujeme Kenji Studio zase za pronájem prostor a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie.